Ahojte skupinka, tak práve som spustila živé vysielanie, tak verím a dúfam, že technicky to bude všetko v poriadku, a že nás nič nevyruší. Dala som si aj mikrofón, aby ma bolo aj lepšie počuť. A uvidíme, že či sa dnes prihlási niekto alebo niekoľko ľudí. A uvidíme podľa toho, je taký čas, že možno, že by ste si mohli nájsť aj čas na toto vysielanie. Ak nie, ak sa vám náhodou nepodarí prihlásiť sa alebo vidieť ho online, tak budem sa snažiť po ukončení vysielania uložiť toto vysielanie, aby bolo zavesené u nás v skupine. Je to pre mňa taký nezvyk trošku, lebo na Facebooku som ešte nerobila živé vysielanie, priznám sa. Väčšinou som robila živé vysielania na Instagrame a vždy som bola ako host danej nejakej témy, nejakej debaty a v podstate vždy som sa rozprávala s niekým takže tá debata bola taká uvoľnenejšia, taká lepšia. No a teraz som tu v podstate sama a sama tu rozprávam v podstate do kamery, takže budem rada, keď sa pridáte alebo ak ma uvidíte, že mi aspoň dáte vedieť, že ma vidíte, alebo niečo napíšete do komentára, budem za to vďačná. Takže môžeme začať s tým, že túto skupinu ako na potravinové alergie, intolerancie som založila už asi sekundu, to niečo mi tu vyskočilo, dobre. Takže túto skupinu som založila asi pred 3 rokmi s cieľom pomáhať ľuďom a pomôcť vám sa zorientovať nejakým spôsobom sa zorientovať v tejto téme, ako sú alergie, intolerancie. Ja som pred časom pridávala niekoľko, ešte na začiatku, ako vznikla skupina, niekoľko príspevkov, len tie staré príspevky už nie sú dostupné v tej skupine z toho dôvodu, že som tam mala nejaké technické problémy. Tá skupina, niekto sa mi vtedy hackol na Facebook a proste, že než som sa dostala k tej skupine, tak to trvalo a v podstate staré príspevky už tam nie sú. Takže snažím sa prispievať ďalej a snažím sa nejakým spôsobom vás nasmerovať a vás edukovať alebo vám pomáhať s tými mojimi príspevkami. Vítam vás teda všetkých, tí, čo budete pripojení, či tí, čo ste pripojení, alebo budete pozerať neskôr toto video. Zdravím teda všetkých v skupine, zdravím hlavne nových ľudí, aj starých ľudí a zdravím hlavne tých, s ktorými už máme konzultáciu za sebou a sú ako keby pod môjim vedením už stále, že sme v kontakte. Pre tých nových, tí, čo ma ešte nepoznajú, tak ja som volám Michaela. Ahojte. Kľudne si môžeme aj tykať. Ja vám budem tykať v tomto vysielaní. Tak sa vám trošku predstavím na začiatok, že teda prečo som založila skupinu, to som už povedala, a teda kto som, čo som a čomu sa presne venujem. Takže alergiám, intoleranciám a črevnému mikrobiomu sa venujem už asi 7 rokov. Potrebovala som si sama sebe pomôcť. To znamená, že ja som celý život trpela alergiami, intoleranciami a celý život som mala zdravotné problémy. A aj s tým črevným mikrobiomom to malo súvisť a s tým, že som mala aj rôzne iné zdravotné ťažkosti. Takže som si povedala, že nikto mi nevedel pomôcť, stále sa to točilo okolo liekov. Fakt tam boli fyzické problémy, ťažkosti, psychické problémy a už to bolo také neúnosné. Tým, že som mala alergiu až na 12 druhov potravín a rôzne intolerancie, ja som nemohla už takmer nič jesť. Bol to pre mňa veľký problém, lebo som mohla jesť v podstate iba mäso a iba nejaký druh zeleniny. Všetko mi škodilo, všetky základné potraviny, ktoré bežne máme v jedálničku, ktoré bežne jeme. Mala som ťažké
nejaké spôsobom staví, príznaky, dokonca som skončila aj na pohotovosti niekoľkokrát, takmer s anafylaktickým šokom. Takže už to bolo veľmi, veľmi vážne. Napríklad pre vašu predstavu, keď som jedla alebo zjedla vajíčko, tak do pár minút som chytila nepeknú reakciu alergickú s tým, že som skončila na pohotovosti. Takže bolo to veľmi, veľmi ťažké a veľmi vážne a vlastne aj ľudia, ktorí majú tieto ťažkosti, predpokladám, že asi každý jeden z vás, ktorý je v tejto skupine, tak predpokladám, že máte nejakú skúsenosť alebo nejakú ťažkosť, či už alergiu potravinovú alebo intoleranciu, tak každý človek vie, že už potom časom príde strach z jedla. To znamená, že ľudia sa začnú báť čokoľvek zjesť a tam už potom to prechádza do toho problému, že môže to hraničiť aj s poruchou príjmov potravy, čo už som to tiež tak mala tak na hranici, lebo keď som si pozerala na to jedlo a som si povedala, že čo keď mi zase bude zle, čo keď zase ma niečo čaká, čo zase v akom stave zostanem, tak no, nejakým spôsobom som sa bála zjesť to jedlo, hej, lebo som vždy očakávala nejakú reakciu a väčšinou tá reakcia aj sa dostavila, tá alergická, takže bolo to ťažké aj psychicky náročné, takže som si povedala, že to vezmem do svojich vlastných rúk. Začala som študovať túto problematiku, že kde a ako si môžem pomôcť. Asi 2 roky mi trvalo, kým som sa dostala k všetkým informáciám. Ja som totiž to začala študovať všetko podrobne. Začala som konzultovať všetko s lekármi, som bombardovala lekárov od gastroenterológa, imunológa a proste všetkých možných odborníkov, že teda ako si pomôcť a tak ďalej. Potom, chvála Bohu, vlastne som natrafila na sociálnych sieťach na doktora Kúželu, doktora Bajera a vlastne týchto odborníkov a od nich som čerpala veľmi veľa informácií, potom som následne nakúpila si knihy, načítala som si veľmi veľa kníh, prešla som si kurzami, webinármi a tak ďalej. No a za tie 2 roky som nazbierala veľké množstvo informácií a vlastne všetky tie informácie viedli k tomu črevnému mikrobiomu. Dennodenne študujem a venujem sa tomu mikrobiomu, lebo vedecké poznatky alebo vedecké štúdie sa stále menia, stále sa pridávajú nové a aj tak je stále neprebádaný celý ten mikrobióm. Takže stále sa čo učiť a stále treba sledovať nové štúdie. Takže tomuto sa venujem už 7 rokov. No a tým, že som prišla na ten problém, že je tam nerovnováha dysbióza mikrobiomu alebo priepustné črevo, preto teda moje telo reaguje tak, ako reaguje na všetko, tak som si povedala, že idem s tým niečo robiť. No a dostala som sa k tomu, že musím si dať to črevo do rovnováhy. Dysbióza vlastne čreva a nerovnováha čreva, ja som to tu už niekoľkokrát aj v príspevkoch spomínala, aj som o tom hovorila niekoľkokrát, tak vlastne spočíva v tom, že vám tam prevládajú zlé baktérie nad tými dobrými a potom tie zlé baktérie produkujú toxíny, ktoré narobia potom šarapatu vo vašom tele. Ale k tomu sa ešte vrátim. Takže čo sa týka mňa, tak ja som vlastne toto celé zhromažďovala 2 roky a teraz vlastne toto už je 7. rok, čo sa tomu venujem. Dostala som sa do takého bodu, že spolupracujem už s odborníkmi a to znamená, že mňa si už volajú na rôzne podujatia a konferencie, aby som chodila prednášať, aby som prednášala ľuďom o tejto problematike. Takisto cez sociálne siete si ma vlastne pozývajú do rozhovorov, aby som teda mohla viac robiť osvetu o mikrobiome. Takže áno, môžem sa už po tých rokoch nazvať, že som odborník v tomto pravom slova zmysle na črevný mikrobióm, lebo mám ho vlastne prejdený, ako by niekto povedal, od hora až dole. A takisto spolupracujem s jednou gynekologičkou, lebo ja som všetkými týmto študovaním o mikrobiome zistila, že aj ten mikrobióm nám ovplyvňuje aj vaginálny mikrobióm a to ženské zdravie. To znamená, že ak ho máme nerovnováhe, tak je to ženské zdravie nie je v poriadku a to je všetko okolo policistické vaječníky, endometrióza
rôzne mykozy, zápaly a zápaly močových ciest, takže všetko závisí od črevného mikrobiomu. Takže začala som s gynekologičkou spolupracovať, ona ma prizvala do spolupráce s tým, že snažíme sa šíriť osvetu ohľadom tohto prepojenia týchto dvoch mikrobiomov a snažíme sa edukovať ženy, že ako sa starať proste o obidva mikrobiomy a ako predchádzať týmto rôznym ochoreniam a ako preventívne, alebo už keď majú dané ochorenie, ako ich zmierniť, alebo nejakým spôsobom, ako ich potom aj možno vyliečiť časom. Takže táto spolupráca ma veľmi potešila. Nedávno ma pozvala na svoje podujatie a na tom podujatí vlastne priamo na pódium som prednášala aj s odborníkmi, ako je doktor Bayer. On je doktor výživy, s tým, že určite ho viacerí poznáte. A mám aj od neho knihu, od neho som sa učila, ako prvú jeho knihu som si kúpila, Medicína výživy, a tam som začala nejakým spôsobom, odtedy som sa začala tej výžive venovať. No a potom tam bola ešte veľmi skvelá odborníčka Janka na výživu, takže veľmi ma to potešilo, že som mohla zdieľať pódium s takýmito odborníkmi, od ktorých sa učím a od ktorých som sa učila. Takisto určite ste postrehli, veľa príspevkov dávam o Majmut Superfood. Majmut Superfood je moja vlastná značka, pod ktorou vyrábam rastlinné prírodné nápoje vo forme jemného prášku. Táto značka vznikla práve na základe mojich skúseností s mikrobiómom a vlastne s ochoreniami s tým spojené ako alergie, intolerancie. Tiež vám poviem o tom neskôr viac, s tým, že ja aj vďaka týmto mojim nápojom som si pomohla tak, že už môžem jesť takmer všetko, okrem, akože ananás som ešte neskúšala, ale tak ani ho nemusím skúšať, nejak mi nechýba v jedálničku. Takže ale ostatné potraviny už som zaradila naspäť do jedálnička. Čiže cieľom je, áno, najskôr eliminovať, ale potom regenerovať ten mikrobióm natoľko, aby ste mohli zaradiť naspäť tie potraviny. Aby ste ich nemuseli mať celý život vlastne vyradené. Nejakým spôsobom, aby ste mohli plnohodnotne začať normálne žiť a normálne jesť. A to sa mi podarilo. Čiže ja som do tých mojich nápojov, do tých mojich produktov vlastne pretavila všetky informácie, ktoré som nejakým spôsobom nadobudla, a takisto sú vyrábané pod odborným dohľadom nutričnej špecialistky, ktorá má doktorát z výživy ľudí a z potravinárstva. To znamená, že celá tá receptúra je moja, ktorú som zložila, ale je pod dohľadom odborníka. To znamená, každá jedna gramáž, mikrogramy, všetko sú vlastne pod jej dohľadom. A až po jej otestovaní, overení, tak išli do výroby von. A teraz sa vrátime späť k téme potravinové alergie a intolerancie. Chcela by som, aby ste pochopili, že dá sa s tým pomôcť. Ja som toho živým príkladom. Ja som nemohla základné potraviny ako vajíčka, mlieko, bolo tam zemiaky, rýža, múky, orechy, paradajky, treska, celer, no bolo toho viacej, potom laktózová, k tomu intolerancia, k tej alergii na mliečne bielkovinu, takisto aj histaminová intolerancia. Naposledy som si pozerala, čo som dávala teraz aj príspevok o tom, že som zdieľala svoje lekárske výsledky, pozerala som si viacej tých lekárskych výsledkov, tak mi bolo až trošku tak do plaču, že ako to vlastne človek dokáže zvládať, že ako nejakým spôsobom si zvykneme na nejaký zdravotný problém alebo na tú bolesť. Takže bolo to fakt veľa a keď som si tak uvedomila, spomenula, že wow, že teda zvládala som toho hodne. No a preto je táto skupina, lebo chcem, aby ste mali oporu. Hej, to znamená, že ja som administrátor skupiny, ja som túto skupinu vytvorila na to, aby ste tu mali priestor, na to, aby ste mohli sa pýtať čokoľvek, čo vás zaujíma, buď teda v príspevkoch, v komentároch, alebo kľudne mi môžete napísať správu priamo mne, alebo na svojej stránke
alebo na svojom webe mám aj priamo na seba kontakt e-mailový alebo telefónne číslo. Takže môžete ma nakontaktovať akokoľvek, keď potrebujete individuálne, osobne prebrať nejaký svoj zdravotný problém, lebo alergie, intolerancie, keď už človek má, tak sú aj úzko späté s ďalšími, väčšinou s ďalšími ochoreniami, či už sú to nejaké autoimunitné ochorenia, kožné problémy, ekzémy alebo mnohé iné ochorenia. A keď zatiaľ nie sú, že človek má iba alergiu, intoleranciu, tak časom verte mi, že keď toto nebudete riešiť, tak sa vám pridružia ďalšie ochorenia a ďalšie problémy. Takže toto je taká veľká podpora pre vás, táto skupina odo mňa, takže aby ste vedeli, že som tu pre vás, keď bude treba čokoľvek. Čo sa týka intolerancií, najčastejšie poznáme ako histaminová, laktózová. To sú najčastejšie problémy, ktoré ľudia trápia. Potom už sú v takom menšom množstve, napríklad fruktozová intolerancia alebo intolerancia potravín. Ja by som vám chcela by som vás ešte trošku upozorniť na jednu vec. Robia sa rôzne testy u lekárov s tým, že máte testovanie na intolerancie a alergie potravín. Chcela by som na jednu vec upozorniť. Takisto na to upozorňuje aj Slovenská asociácia imunológov a alergológov. Žiaľ, je to tak, ako to teraz poviem, ale žiaľ, proste veľmi veľa labakov a lekárov robia tieto testy, ktoré nie sú relevantné. Pri testovaní intolerancií z krvi sú väčšinou robia protilátky typu IgG, a tieto protilátky väčšinou vám môžu ukázať falošnú pozitivitu na tú danú potravinu. Tá falošná pozitivita proste potom sa stane to, že vy zbytočne vyradíte tú danú potravinu, na ktorú absolútne nemáte žiadnu reakciu, ani vám nejako neškodí. Je to tým, že práve, že keď vám vyjde pozitívny ten výsledok, to znamená, že ste sa dostali do kontaktu s tou potravinou za posledné obdobie, možno vo vyššom množstve, a dokonca už vedci prichádzajú s tým, že práve že toto testovanie preukazuje toleranciu potraviny tej danej, na ktorú ste testovaní. Relevantné krvné testy sú na protilátky IgE. To sú priamo na potravinové alergie. To znamená, že napríklad, ak ja mám ten profil, aj v tých, môžete vidieť aj v tých testoch, ktoré som zdieľala, je tam aj IgE profil, to znamená, že to je priama reakcia alergická na tú danú potravinu, takže tam tá alergická reakcia prichádza väčšinou do 5 minút, maximálne do pol hodiny. To je jediné relevantné testovanie. Potom tu máme testovanie na laktózovú intoleranciu. To sa robí najčastejšie dýchovým testom. Vypijete roztok u alergológa alebo gastroenterológa a tam potom robíte taký výdychový test, vydychujete a tam sa zistí, že vlastne v koľko určité hodnoty, takisto ako pri SIBO, je to ako vodík, metán, tak vlastne podľa toho sa zistí, že či tolerujete laktózu alebo či vie vaše telo spracovať laktózu. Takisto, ako som spomínala, to SIBO je takisto robené výdychovým testom. Veľa ľudí určite SIBO poznáte. SIBO je vlastne bakteriálne prerastanie čreva. To znamená, že vlastne vám prerastajú baktérie, sa vám množia v tenkom čreve tam, kde nemajú byť. Má tam byť nejaké obmedzené množstvo baktérií a keď ich je tam moc veľa, tak stane sa to, že najčastejšie máte nepríjemné nafúkovanie po každom jednom jedle, ktoré zjete. Takisto doslova ako ľudia hovoria, že nafúkuje ma aj z vody, máte tvrdé brucho ako balón, niekedy bolestivé, zvýšená plynatosť a tak ďalej. To znamená to, že sú tam v tom tenkom čreve prerastené baktérie, ktoré tam nemajú čo robiť a vy keď vlastne zjete nejakú potravinu, tak oni tú potravinu, hlavne tú vlákninu, sacharidy začnú fermentovať a vtedy následne produkujú metán alebo vodík podľa toho, aký typ baktérií je tam viacej prerastený a rozšírený.
To vám zistia v tom výdychovom teste. A následne z toho výdychového testu zistia, keď vám budú robiť metánový alebo vodíkový test, tak vám zistia, že teda sú tam tie baktérie prerastené. Najčastejšie a skoro vždy sa dávajú antibiotika na toto preliečenie, aby sa eliminovali tieto baktérie v tom tenkom čreve a vlastne následne potom by sa mala robiť regenerácia čreva. No tuto nastáva problém, že väčšinou lekári vám otestujú, že či máte to SIBO. Väčšinou vám lekári zistia, že OK, super, tak akože máte vodíkové alebo metánové, tu máte daný typ antibiotík a tam to skončilo. Povedia vám, že dodržujte FODMAP dietu. Táto dieta je nízkosacharidová s tým, že s nízkou vlákninou, s tým teda, aby tie baktérie sa nemuseli, aby tie baktérie nefermentovali tú potravinu a aby sa ľahšie eliminovali. Aj keď teda dnes prichádzajú aj teraz nové vedecké štúdie o tom, že akože základ je to, že máte vlastne túto prísnu dietu nízkosacharidovú popri používaní antibiotík. Aby sa oslabili tie baktérie, aby nemali čo v podstate jesť, aby nemali čo fermentovať, aby teda antibiotika ich účinne eliminovali, zabili. Ale prichádzajú aj nové teraz vedecké štúdie o tom, že práve, že sa odporúča popri tej antibiotickej liečbe jesť normálne, tak ako ste jedli doteraz, aby teda tie baktérie sa neschovali, aby vlastne neschovali v úvodzovkách, aby boli viac vidieť, alebo aby boli viac ako keby vonku, neskryté, aby teda to antibiotikum účinne eliminovalo tieto baktérie. Samozrejme vieme, že antibiotikum nerieši, že idem teraz zabiť zlé alebo dobré baktérie, proste antibiotikum eliminuje všetky baktérie. Potom následne je veľmi dôležité ďalej pracovať s tým a teda s tou regeneráciou čreva. Sú tam určité postupy. Ja mám takisto protokol daný presný na túto liečbu aj počas liečby a regenerácie. Takisto ešte som nespomínala, na začiatok som napísala e-book a tento e-book je vlastne všetky informácie som tam spísala, má 57 strán a všetko je tam napísané o týchto veciach, o týchto problémoch, ako črevný mikrobióm vplýva na naše zdravie, psychické, fyzické, všetky ochorenia spojené a vlastne je tam diagnostika, príčiny, prejavy, riešenie, liečba. Je tam úplne všetko dopodrobne vysvetlené. Takže a popri tom, keď máte potom ten môj e-book, máte tam aj tú moju neustálú podporu, čiže ak potrebujete niečo neprebrať, ja som k dispozícii, takže môžete sa mi kedykoľvek ozvať. Takže čo sa týka SIBA, ešte je veľmi dôležité zistiť príčinu, že prečo vlastne vzniklo. Najčastejšie príčiny bývajú spomalená motilita čriev, to znamená, že veľmi pomaly sa pohybujú, to znamená, že ak je tam spomalená motilita, pohyblivosť čriev, tak tie baktérie dokážu prejsť z toho hrubého čreva do toho tenkého. To znamená, že môže to ovplyvňovať napríklad spomalená funkcia štítnej žľazy, znížená funkcia štítnej žľazy, nízka žlč proste, alebo nízke pH žalúdka a tak ďalej. Čiže tam vplýva na to strašne veľa faktorov, alebo keď niekto má nejaké vdirastky na čreve a tak ďalej. Takže toto sú najčastejšie také príčiny, na ktoré treba prísť. Samozrejme jednou z najväčších príčin, ktorá je aj je stres. Taký ten chronický stres, ktorý má teraz v tejto dobe väčšina ľudí. A ten stres dokáže vplývať na ten črevný mikrobióm, že je tam potom to všetko rozhádzané a vtedy vzniká aj to SIBO. Čiže treba prísť na tú príčinu. Liečba je super, na jeden čas to eliminujete, ale keď neprídete na tú príčinu a neodstránite tú príčinu a neregenerujete to črevo tak, ako by ste mali po tej antibiotickej liečbe, lebo po antibiotickej liečbe často prichádza ešte prírodná liečba prírodnými antibiotikami, potom následne tam prichádza regenerácia čreva aj tou stravou, potom si postupne pridávate tú stravu, ktorú ste vyradili z jedálnička a za pomoci aj mojich nápojov vlastne dokážete si zregenerovať črevo. Čiže tento presný postup nájdete aj v mojom e-booku, o ktorom vám poviem ešte viacej informácií.
No a keď toto všetko vlastne budete postupne nejakým spôsobom dodržiavať, tak je veľmi malá pravdepodobnosť, že to SIBO sa vráti. Lebo vo väčšine prípadov sa behom roka to SIBO vráti naspäť. A potom ste v takom začarovanom kruhu, v takom, že jednoducho neviete sa z toho dostať späť. Viem to, lebo riešim kopu ľudí, ktorým sa vrátilo SIBO niekoľkokrát. Mám ich nastavených tak, aby proste sa to nevrátilo. Takže pomáham aj s týmito problémami. Už som spomínala, že čo sa týka tých intolerancií, alergií, že teda ako sa testujú. No a cieľom je fakt zregenerovať to telo a to črevo tak, aby ste sa mohli k ním vrátiť. Ja som si dala síce rok, dlhú dobu na tú regeneráciu, ale ja som jedna z mála ľudí, ktorá mala veľmi ťažké zdravotné problémy a veľmi ťažké alergické stavy. Takže ja som si povedala, že idem na to prísne, takže ja som vyradila prísne na rok vlastne všetky potraviny, ktoré mi škodili a popri tom som si dávala všetky 4 moje nápoje každý jeden deň. Tieto nápoje obsahujú, ich základom je akaciová vláknina. Ja už som mala aj zapálené črevo. To znamená, že z výsledkov testov by vyšlo, že tam mám tam zápal. Takže tá akaciová vláknina bola moja voľba číslo 1 kvôli tomuto, že je najjemnejšia, najšetrnejšia pre naše čreva. Už aj keď sú zapálené, už aj keď máte nejaké rôzne problémy, aj pri ulceróznej kolitíde alebo aj pri Crohnovej chorobe. Lebo vy všade teraz počúvate, že vláknina je dôležitá, áno, je dôležitá, mali by sme tej vláknine zjesť denne, aspoň 30 gramov denne. To máte ekvivalent na nejakých 400 gramov ovocia, zeleniny, vlastne kompletnej nejakej rastlinnej stravy. 95% populácie nedodržiava, nemá tento denný príjem vlákniny v strave. Je to veľmi dobré, ale dôležité na prevenciu rôznych ochorení, na rovnováhu črevného mikrobiomu a pre naše zdravie. Ak je nemáme dostatok v strave, tak potom samozrejme príde k tej nerovnováhe toho mikrobiomu. A potom vlastne vznikajú všetky tieto veci. No a ako som spomínala, čo sa týka teda tej akaciovej vláknine, je najjemnejšia, najšetrnejšia a môžete ju užívať aj popri týchto vážnejších problémoch. Ja som to rozdelila do 4 produktov s tým, že prvý produkt som vytvorila Colmood. Colmood je špecifický v tom, že som ho vytvárala v čase, keď som mala už strach z jedla a keď som už mala problémy aj psychické a úzkostné stavy. Takže som si povedala, že primárne budem teraz riešiť tento stav, aj čo sa mi veľmi podarilo vďaka ashwagande, ktorá je pridaná v tomto našom kakao. Tento náš Colmood má základ akaciovú vlákninu pre náš črevný mikrobióm. Potom má raw kakao. Raw kakao je vynikajúce v tom, že je veľmi dobré a teda je vhodné pre histaminikov, tým, že nie je chemicky upravené, nie je alkalizované, takže je bez úprave čisto z kakaových bôbov, takže drvivá väčšina histaminikov toleruje tento druh kaká. Obsahuje ashwagandu a maku. To sú vlastne silné adaptogény, ktoré reálne, hlavne ashwaganda, reálne má vedecky podložené účinky, že reálne znižuje kortizol. To znamená, kortizol je stresový hormón. Väčšina ľudí máme chronicky zvýšený kortizol a ashwaganda dokáže ho dávať do takej hladiny, tak ako treba, dokáže ho znížiť. To znamená, že veľmi priaznivo vplýva na psychiku, komu to veľmi dobre vplýva na dobrý spánok, takisto aj na hormonálnu rovnováhu, prirodzene aj podporuje štítnu žľazu. Raw kakao takisto obsahuje prirodzene horčík, je tam banánový prášok, ktorý obsahuje prirodzene tryptofán. Tryptofán potrebujeme na produkciu a na výrobu serotonínu v našom mozgu. Serotonín vieme, že je hormón pohody, šťastia.
Takže celý ten Colmood je zostavený tak, aby bol primárne na podporu mikrobiomu, ale teda aby primárne vlastne nám pomáhal našej psychike sa dostať do pohody, do kľudu, aby sme nemali stres, aby sme mali dobrý spánok, lebo toto je tiež veľmi dôležité, manažovať stres, tak aby sme mali v pohode aj črevný mikrobióm. Oni sú vlastne všetko, oni sú takto kompletne prepojené. Čo sa týka nášho kakaa Colmood, tak neviem, či ste postrehli, možno niektorí áno, možno niektorí nie, ale určite to veľmi rada zopakujem, lebo som na to extrémne hrdá a pyšná. Minulý rok vyhralo toto naše kakao svetovú súťaž ako najlepší výživový doplnok na upokojenie mysle. Naše kakao testovali 5 mesiacov, ho testovali odborníci z celého sveta. Boli tam vlastne odborníci z každého jedného svetadielu, takže nám ho testovali, no a vlastne po tých 5 mesiacoch mi prišla dobrá správa, že sme získali toto ocenenie. Môžem vám povedať, že to kakao reálne pomáha. Mám veľmi skvelé recenzie na to, že konečne, napríklad mi prišla nedávno recenzia, že konečne jedna kočka nemusí brať už lieky, že zimu vlastne zvládla bez antidepresív vďaka nášmu kakao a Energy Mood, takže veľmi sa z toho teším, že takto pomáha. Mne primárne pomohol. Ja musím podotknúť, že ja som si tieto svoje produkty, ktoré mám, tieto nápoje, primárne vyrobila pre seba. Aby ste pochopili, že vlastne prečo vznikli, hej, ja som hľadala tieto informácie som chcela zhmotniť do niečoho a tým, že nemohla som takmer žiadnu zeleninu, ovocia, vlastne mala som tento problém, tak som chcela tú akaciovú vlákninu, a len bola pre mňa akože taká fadná, som si povedala, že dobre, riešila som ďalšie veci, ďalšie zdravotné problémy, tak som si teda namiešala toto kakao s tým, že áno, účinkuje aj okolia a tak ďalej. Ono vlastne celý tento proces štúdium bol 2 roky a celý proces skúšania, vývoja a testovania trval rok. A ja som si ich vyrobila primárne sama pre seba, lebo sebe som chcela pomôcť. No a následne, keď som si pomohla a teda som to začala aj testovať na okolí a na ľuďoch, tak som zistila, že ako tieto produkty a tieto nápoje pomáhajú, tak som si povedala, že super, poďme pomáhať ľuďom. Tak som to spustila, dala som to do výroby, vyrábame to tu na Slovensku, nebojte sa, nevyrábam to doma v kuchyni, je to normálne vo výrobnej hale, linke, kde sa všetko vlastne vyrába pod dohľadom, majú potravinové certifikáty, každá jedna zložka má certifikát o tom, že biologicky, že je v poriadku, nezávadná a že majú tie účinné látky. Takže a samozrejme deklarujeme to, že vlastne primárne pracujeme s ľuďmi, ktorí majú alergiu, intoleranciu, že cez tú linku neprechádzajú žiadne orechy a tak ďalej. Vlastne tieto časté alergény, na ktoré majú ľudia alergie. Takže je to čisté, je to clean label, nie je tam žiadne pridané aditívum, žiadne emulgátory, žiadne zahusťovadlá, nič. Lebo ja chcem, aby pomáhali s tým mikrobiomom, čo reálne pomáhajú. Čiže nemalo by zmysel, aby som tam pridávala ďalšie nejaké zložky, látky, ktoré by následne ten mikrobióm nejakým spôsobom zase ničil. Hej? A na toto by som vás veľmi rada chcela upozorniť, že ak si zakupujete akékoľvek výživové doplnky, hlavne tie napríklad v kapsuliach, tak prosím čítajte si zloženia. No, veľmi zbytočne sa tam niekedy dáva maltodextrín alebo kryštalické nejaké zahusťovadlá, nejaké mikrokryštalické látky a tak ďalej. Áno, človek si povie, že to je v nejakom malom množstve, to plnidlo tam a tak ďalej, ale koľko toho denne zjete, hej, že napríklad nejaký emulgátor v nejakej ďalšej potravine a tak ďalej, že treba si na to dávať pozor, lebo vy si poviete, však tam toho určite veľa nie je, ale každý deň prichádzame do kontaktu aj v potravinách s určitými týmito zložkami a potom vlastne sa stáva to, že strašne veľa ľudí, väčšina populácie má problém zdravotný alebo minimálne majú tieto alergie alebo intolerancie, takže na to si treba tiež dávať pozor. No, čo sa týka zloženia, prosím, čítajte si to. Takisto ja chcem upozorniť ešte na jednu vec, čo sa týka teda črevného mikrobiomu. Sú
často sa stretávam s tým, že napríklad vegáni, že majú často zdravotné rôzne problémy a že, lebo mám aj takých pod dohľadom na konzultáciách. No a s tým, že však ja som vegán, ale ja jem rastlinnú stravu, ale prečo mám teda v nerovnováhe mikrobióm? Takéto otázky dostávam často. Preto, lebo väčšina veganov siaha po náhradách mesa, náhrada živočíšnych produktov alebo rastlinných, teda mliek a tak ďalej. Len treba tiež čítať zloženie, alebo väčšina, teda tá náhrada toho mesa, tak väčšinou sa stáva to, že je tam strašne veľa zložiek, ktoré nie sú OK pre naše zdravie. Takže na toto si treba dávať pozor. Toto potom spôsobuje nerovnováhu mikrobiomu. Lebo keby boli iba na tej čisto rastlinnej strave, napríklad múze, zelenina, bylinky, semienka, orechy a tak ďalej, tak ten mikrobióm by bol akože super, hej, že tá nerovnováha by tam nebola. Ale chcem podotknúť, že vláknina je veľmi dôležitá, ale chcem podotknúť, že nebojte sa ani sacharidov, nebojte sa bielkovín, ani tukov, kvalitných, dobrých, len z toho dôvodu, že potrebujeme všetky tieto zložky, tieto nutrienty na to, aby sme boli zdraví, hlavne ženy v produktívnom veku. Stretáva sa s tým, že príjmajú veľmi málo napríklad bielkovín v strave a veľmi málo napríklad kvalitných tukov a je to veľmi dôležité pre našu hormonálnu rovnováhu. Napríklad spomeniem napríklad aj, neviem, či ste tu nejaké mamičky, ktoré napríklad ste tehotné, alebo teda dojčíte, alebo plánujete babätko. Veľmi dobrý tip mám pre vás je vaječné žltko. Vaječné žltko obsahuje cholín a cholín je veľmi dôležitý na vývoj aj toho dieťatka a vlastne je veľmi dôležitý na vývoj, čo sa týka nervovej sústavy, mozgu a tak ďalej. Dokonca je dôležitejšie, aby tie ženy počas toho tehotenstva, toho dojčenia aspoň 2-3 žltka denne jedli len z toho dôvodu, že to babätko vlastne vám odoberá hlavne primárne ten cholín na svoj vývoj. Takže toto je taká vsúka menšia. Takže toto som vás chcela ešte upozorniť, že teda, ale zase pozor, nechcem, aby ste mali strach z jedla, určite jedzte pestro, jedzte to, čo vám chutí. Samozrejme, nemusíme demonizovať ani úplne cukor, keď je to v nejakej norme a v nejakej medzi. Aj keď dnes už v dnešnej dobe má veľmi veľa ľudí inzulínovú rezistenciu. To znamená, že prijímame veľmi veľa cukru v strave a máme veľmi málo pohybu. A to je trošku problém, lebo vtedy, ja vám to len takto rýchlo vysvetlím, vtedy pankreas vylučuje nadmerné množstvo alebo vyššie množstvo inzulínu a naše telo to nevie nejakým spôsobom spracovať. U žien to spôsobuje to, že začnú sa produkovať vo väčšej miere testosterón, mužské hormóny a vtedy môžu vznikať tie polycystické vaječníky, endometrióza a nové ložiská, zápaly, s maternicou problémy a potom vlastne problémy aj s otehotnením, aj s plodnosťou. Na toto upozorňujeme aj s gynekologičkou, s ktorou spolupracujem, že toto je veľmi dôležité si zmanéžovať. Takisto mám veľa klientiek, ktoré mám pod dohľadom s tým, že toto riešime primárne. Mám veľmi veľa žien, ktoré majú problém aj otehotnieť a majú problém vlastne aj s umelým oplodnením. Takže, lebo tá kvalita vajíčok veľmi výrazne klesá tým, že je aj nerovnováha toho mikrobiomu, aj tá inzulínová rezistencia, potom vzniká estrogenová dominancia, to máme v podstate, že sa nám recykluje naspäť do krvi estrogen, čiže aj to spôsobuje problémy. Takže je tam toho strašne veľa, ale toto všetko, čo vám hovorím len okrajovo, všetko mám spísané v tomto mojom e-booku a tam si všetko pekne podrobne prečítate, že proste kde, čo, ako, nájdete si v tom celý systém a vlastne nájdete tam aj riešenia, že vlastne čo s tým, či už cez stravu, či cez nejaké doplnky, cez moje nápoje a tak ďalej. Takže tam je komplet riešenie. Čo sa týka alergín, intolerancií, to som vám povedala, diagnostiku povedala som vám, rozmýšľam teraz, lebo však idú mi myšlienky, povedala som vám, kde je príčina, ako to riešiť.
No a teda vrátim sa späť k tým ešte produktom. Ja vám rýchlo ešte predstavím ten Kalamut, čo som vám hovorila. Tak vlastne vyzerá takto. Tu máme tú medailu, to naše svetové ocenenie, ktoré sme získali, na ktoré sme patrične hrdí, teda ja aj môj manžel, lebo však pozdravujem, lebo je v tom so mnou a veľmi ma podporuje a pomohol mi, aby vzniklo vlastne celé My Mood. Takže toto je to naše kakao, ktoré som spomínala, na podporu mikrobiomu a vlastne na stres, na hormonálnu rovnováhu. A je tam iba čisté zloženie clean label, takže určite, ak potrebujete riešiť nejaký stres alebo čokoľvek, tak toto je veľmi dobrá voľba. A potom som spomínala medzi tým Energy Mood. Veľmi dobre sa kombinuje s Cool Mood. Vyzerá to takto. Veľmi dobre sa kombinuje. Je to vhodné pre veganov aj z toho dôvodu, že obsahuje rastlinný proteín, 2 rastlinné proteíny, alebo pre ľudí, ktorí majú alergiu na mliečnú bielkovinu, takže nemôžu srvatkový proteín, že im škodí, tak preto som zvolila tieto rastlinné proteíny. Je tam konopný, je tam hrachový proteín. Tieto 2 proteíny sa veľmi dobre podobajú zloženiu bielkovín ako srvatkový proteín, že majú takúto nutričnú hodnotu a takisto aj obsahujú vlastne v určitej miere rastlinné omega-3 kyseliny, omega-3 mastné kyseliny, ktoré sú pre nás veľmi dôležité, ktoré sú v rybičkách a morských plodoch, čo treba takisto vlastne si dávať. Tento Energy Mood obsahuje guaranu a guarana je perfektná, lebo vám drží celodennú hladinu energie. To znamená, že ak si dáte kávu a poznáte to, že vám vystrelí tá energia hore a potom vám vlastne urobí sa taký kofeínový kréš, že vám to padne dole a potom ste ešte viacej unavení. Táto guarana vám to drží na celý deň a veľmi dobrá je aj na dobré sústredenie, ak sa potrebujete sústrediť každý deň a takisto aj na zlepšenie pamäti. Obsahuje škoricu cejlonskú, ja som vlastne dochutila tento Energy Mood škoricou, aby to malo príjemnú chuť a v podstate obsahuje takisto tú akaciovú jemnú šetrnú vlákninu, ktorá veľmi dobre regeneruje náš črevný mikrobióm. Takže veľmi dobre sa tieto 2 kombinujú spolu. Môžu sa aj zvlášť, ja si ich dávam do mlieka s tým, že ak niekto má problém s laktózou alebo s mliečnou bielkovinou, kľudne rastlinné mlieko alebo teplá voda zmiešať spolu a máte perfektné kvalitné škoricové kakao, ktoré vám dodá celodennú energiu, ale zároveň vám zníži stres a dodá vás úplne do pohody. Takže títo 2 sú tiež veľkí favoriti. Tak ešte vám predstavím ďalšie 2. Ďalší je Berry Mood. Berry Mood obsahuje takisto tú akaciovú vlákninu na regeneráciu mikrobiomu a čisté najzdravšie bobulové ovocie na svete, ktoré existuje. Čiže čučoriedky, aronia, acai, goji, malina a je to veľmi dobré aj pre deti už od 3 rokov s tým, že na podporu toho trávenia mikrobiomu, srdcovo-cievne problémy, cholesterol, hladina cukru v krvi, zrák a tak ďalej. Takže je tam veľmi veľa benefitov, ale primárne je to na podporu toho mikrobiomu a všetkých a hlavne aj na časté zápaly močových ciest, s ktorými som mala aj ja problémy často. Takisto ja som mala tiež časté gynekologické problémy popri tých mojich problémoch s mikrobiomom aj s tými alergiami a takisto aj zápaly močových ciest. Som mala každú chvíľu antibiotika. Odkedy som si to dala do poriadku a fakt odkedy vlastne pijem aj tieto moje nápoje, tak už môžem jesť všetko a neberiem žiadne lieky a vlastne nemám už žiadne tieto zdravotné ťažkosti. A posledný z tej 4 našej je Beauty Mood. Je rúžový, je nazvaný Beauty Mood preto, lebo teda primárne sú tam aj zložky na podporu tvorby kolagénu v tele, sú tam aminokyseliny, vitamíny, ktoré podporujú tvorbu kolagénu. Nie je to klasický kolagén, čiže je vhodné aj pre vegánov. Nie sú tam žiadne živočíšne zložky, sú to čisto tiež len rastlinné zložky, je tam mix vitamínov a aminokyselín. Tie aminokyseliny sú veľmi dôležité na stavbu kolagénu, na regeneráciu tela, čiže veľmi dobré na podporu vlasov, pleti, ale zase musím povedať, že je veľmi dobre proti herpesom, proti aftám, ekzémy, perfektne behom
2 týždňoch tie ekzémy ustupujú u ľudí. Takisto akné, veľmi dobre sa vlastne to akné vytráca potom a rieši sa. Takisto ostatné kožné ochorenia. Mám jednu klientku, zákazničku, ktorá mala vitiligo alebo má vitiligo a začalo sa jej nanovo tvoriť pigmentové škvrny. Takže veľmi dobrý mix s tým, že obsahuje aj jód a selen na podporu štítnej žľazy, čo je veľmi dôležité v dnešnej dobe, lebo väčšina ľudí, teda hlavne väčšina žien má s týmto problémy. Takisto, čo sa týka tých ženských gynekologických problémov, tak tento nápoj je číslo 1, určite pre nich takisto obsahuje Bčka, s tým, že aj upokojujú nervový systém, obsahuje MSM zložku, ktorá je prírodzená síra v našom tele, je protizápalová táto zložka, obsahuje glicín. Glicín je tiež aminokyselina a tento glicín je veľmi dôležitý na podporu tvorby glutatiónu v našom čreve a vlastne tým pádom ten glutatión podporuje detox našej pečene, čiže je to veľmi dobré na pečeň a obsahuje zinok. Zinok je na podporu imunity, čiže je tu toho veľa a ešte obsahuje meď. Ja by som chcela aj na jednu vec upozorniť, že napríklad ak dlhodobo užívate zinok z nejakého dôvodu, napríklad len teda kvôli vlasom, pleti alebo teda kvôli imunite, je veľmi dôležité si ustražiť hladinu medi potom, lebo zinok odburáva meď. A môže sa stať, že meď vám nebudete mať dostatok a môže sa stať, že nedostatkom medí v tele môže sa spustiť histaminová intolerancia, lebo vlastne med je taký prekurzor DAO enzymu a DAO enzym poznáme, že potrebujeme na to, aby sa eliminoval nadbytočný histamín z nášho tela. Takže človek by ani nepovedal, ale ako je meď dôležitá v tomto smere, čiže preto som ju namiešala aj sem, lebo je veľmi dôležitá na správnu funkciu DAO enzymu a takisto aj je veľmi dôležitá na správnu pigmentáciu kože a vlasov, čiže je veľmi dobrá proti skorému šediveniu vlasov. Čiže ak chce niekto vyskúšať napríklad iba jeden nápoj, tak odporúčam tento, lebo je tento taký univerzálny, širokospektrálny na viacero vecí. Vidíte sami to zloženie, sú tam presné mikrogramy, ktoré som s odborníčkou vlastne presne na mikrogram sme tam dali, aby to bolo účinné, aby to bolo bezpečné, aby to malo význam a hlavne, aby vám to pomáhalo. Dostávam neskutočne veľa recenzií a správ od vás, ako teda vám pomáhajú tieto naše nápoje, čo som veľmi vďačná za to, čo je môjim cieľom vám pomáhať. No a má chutí ako také višňové cukríky, mi ľudia hovoria, že taká zaujímavá chuť. Nie je napríklad trošku sladší, čiže ja si ho miešam, miešam si ho z Berrymood. Zase tieto dva sa dajú pekne spolu zmiešať a urobiť si vlastne jeden taký drink z toho. A vlastne máte antioxidačnú bombu, máte vitaminovú bombu a vlastne máte obsiahnuté v podstate všetko, čo potrebujete. A takisto je vyživený ten mikrobióm. A niekedy si dávam do toho trošku citrónové šťavy, alebo si to dávam aj do pomarančového džusu. Takže je to na vás, ako by ste si to pripravili. Takisto aj Colmood s tým Energy Mood, napríklad ja si dávam napríklad do mlieka ako kakao, ale zase si to veľmi rada dávam do jogurtu, rada si to dávam do raňajkovej kaše, čiže variant je tam viacej. Ja som vám dávala aj videá rôzne, prípravy aj do skupiny, takisto aj na YouTube mám komplet všetky tie videá, takže nemusí to byť ako nápoj, môže to byť kľudne príprava, môže byť kľudne takáto rýchla, jednoduchá. Takže toto je, čo sa týka mojich nápojov. Takisto chceme ísť aj s nimi aj do výskumu, takže aby sme mali vlastne podporené účinky, aby sme ich mohli deklarovať. No a
V podstate už som spomínala, že sme dostali ocenenie hlavne na to naše kakao. Takže toto by som takto zhrnula. No a čo sa týka teda toho mikrobiomu, ešte sa vrátim späť k tomu, čo som na začiatku hovorila. No, že celý ten mechanizmus je o tom, že vy potrebujete vyžívať mikrobióm tou vlákninou. To je veľmi dôležité. Máte tam rôzne mikróby, rôzne baktérie, rôzne kvasienky, rôzne vlastne živé organizmy, ktoré vám tvoria to spoločenstvo toho mikrobiomu. Ak máte nízky príjem vlákniny, tak tie dobré baktérie nemajú z čoho fermentovať a vytvárať tie dobré zložky, aminokyseliny s krátkym reťazcom, to sú ako napríklad butyrát, propionát a tak ďalej, na to, aby vám hojili vlastne tú črevnú stenu, aby vám ju udržali celistvú. Pokiaľ máte v stráve veľmi nízky príjem vlákniny, tak v prvom rade vzniká nerovnováha črevného mikrobiomu, takže začnú tam prevládať tie patogénne zlé baktérie a tieto patogénne zlé baktérie vlastne zase produkujú opačné látky, toxíny, ktoré spôsobujú zápal v čreve a ten zápal sa potom časom dostáva do celého tela. A ten zápal, tá dysbióza spôsobuje potom neskôr priepustnosť čreva. Priepustnosť čreva je to, že vlastne vaša črevná stena drží tak pokope. Keď je priepustná, tak nejakým spôsobom sa tie bunky tak ako keby od seba oddelili viacej. To znamená, že potom tie toxíny od tých zlých baktérií a tie nestrávené zvyšky jedla sa dostávajú do tela. No a potom spôsobujú rôzne problémy. U niekoho spôsobia len intolerancie, alergie potravinové, u niekoho spôsobujú astmu, u niekoho ulceróznu kolitidu, Crohnovú chorobu, niekde srdcové vady, kardiovaskulárne ochorenia, rakovinu, choroby pečene, stukovatenie pečene, potom psychické problémy, kožné problémy, kožné ochorenia rôzneho typu, od psoriázy, po exemplu, vitiligo, takisto skleróza, multiplex, reuma, rôzne autoimunitné ochorenia, hlavne Hashimoto, štítna žľaza, gynekologické problémy, proste strašne veľa ochorení, strašne veľa zdravotných problémov vám z toho môže vzniknúť. Záleží od toho, na čo máte predispozíciu, alebo teda možno aj niečo niekde geneticky dané, čiže tá nerovnováha, priepustnosť vám to ako keby vypukne, vám to spustí. To sa často stáva napríklad u celiatikov, že majú geneticky predispozíciu alebo dané, že proste majú tam to, že môžu dostať a môžu získať celiakiu časom. A táto nerovnováha, dysbióza, priepustnosť toho čreva práve, že je spúšťačom týchto rôznych ochorenia, takisto je spúšťačom aj tej celiakie. Najhoršie na tej celiakii je to, že vy máte už aktívnu celiakiu, že vaše telo netoleruje lepok, lenže vy o tom nemusíte vedieť ani 10 rokov. Hej? Že ono to je vlastne také tiché príznaky na začiatku, že sem tam vás iba nafúkne, alebo sem tam možno máte nejaký daný problém, že vás boli brucha, tak ďalej. A toto je najhoršie na tej celiakii, že veľmi neskoro sa ona potom diagnostikuje, lebo vy to začnete riešiť až keď máte už nejaké závažnejšie potiaže, závažnejšie problémy. No lenže vtedy už väčšinou tá celiakia vlastne spôsobí to, že to tenké črevo je už potom zapálené, chronicky zapálené a už tie klky, vlastne, ktoré sú na tej črevnej stene, sú už viacej vyhladené. To znamená, že neviete stráviť poriadne potravu, máte ťažkosti, začne vám laktózová intolerancia, histaminová intolerancia a rôzne iné enzymy vám nebudú fungovať. Čreva vám vlastne nejakým spôsobom prestanú fungovať tak, ako majú, pridružia sa vám potom ďalšie problémy. No a väčšinou najčastejšie s celiakiou sú spojené štítna žľaza a ženské problémy gynekologické. Takže toto je tam také veľké prepojenie s tým, no a väčšinou sa už zistí, že máte celiakiu až keď je už značne to črevo poškodené. Vtedy bohužiaľ treba dodržiavať celoživotnú bezlepkovú dietu. Takže a samozrejme treba potom toto všetko manažovať. Takže toto je taký najčastejší problém, čo sa týka celiakie.
Spomínala som vám, že som napísala toto sprievodcu črevným mikrobiomom. Je v online verzii. Ja som si ho vytlačila, len aby ste ho reálne takto videli. Ja vám to takto môžem ukázať. Počkajte, že koľko to má strán. Takto to je pekne spracované aj graficky, takto to je všetko spracované, akorát som prišla, otvorila som to na kožné ochorenia, črevný mikrobióm a kožné ochorenia. Je tam úplne všetko. Je tam fakt, ako som spomínala, je tam všetko, čo sa týka týchto ochorení, je tam riešenie každého jedného vášho problému. Je to taký váš návod k vášmu zdraviu. Je to pre vás všetkých, ktorí ste tu v skupine, ale aj pre všetkých ľudí, ktorí majú nejaký problém, ktorí nejakým spôsobom potýkajú sa s nejakou alergiou, intoleranciou alebo nejakým zdravotným problémom. Napísala som ho preto, lebo chcem, aby ľudia vedeli, aby zistili, kde je pôvod týchto ich problémov, a chcem, aby ľudia vedeli, že dá sa to riešiť. Dá sa to riešiť. Mne tiež lekári hovorili, že to bude mať na celý život a proste s tým sa zmier a proste nič sa s tým nedá robiť. Lekári mi hovorili, že nedá sa vyliečiť potravinová alergia. Akože potom prečo, keď mala som ťažké alergické reakcie a teraz môžem vajíčka jesť aj 4-krát za týždeň alebo každý deň, ja tie vajíčka mám rada, jem ich skoro stále a nič mi nie je, tomu telu nič, fakt reálne nie je, žiadne reakcie, nič. Takže vy si dokážete dať to črevo do takého stavu, že reálne nebude vaše telo imunitne prehnane reagovať na tie alergeny, na ktoré ste predtým reagovali. Ja vám tu teraz nesľubujem nejaké zázraky alebo niečo. Toto je všetko podložené vedou. Hej, aj tieto informácie v tomto sprievodcovi a na konci sú potom všetky možné vedecké štúdie, z ktorých som aj čerpala, a všetko je podložené vedou. Tohto sprievodcu črevným mikrobiomom čítalo niekoľko odborníkov a niekoľko lekárov a zhodnotili, že je veľmi kvalitne odborne napísaný, ale hlavne napísaný tak ľudsky. To znamená, že každý jeden človek, ktorý není odborník, to pochopí. Navedie vás presne na tú cestu toho, aby ste si pomohli. Je tam aj priamo presný protokol, čo sa týka SIBA. Takže je tam všetko rozpísané, ako máte postupovať. Pardon, ja sa len trošku napijem. Takže je tam všetko spísané, ako postupovať popri tej liečbe, ako to potom následne regenerovať to črevo. Je to taký váš návod, že dostaneme návod, ako som predtým písala, keď si kúpite nejaký spotrebič alebo čokoľvek, tak dostanete k nemu návod, ako ho máte používať. A vlastne môj sprievodca črevným mikrobiómom je návod k tomu, ako pochopiť svoje vlastné telo, aby ste pochopili, čo sa s vašim telom deje, aby ste pochopili všetky mechanizmy a aby ste to všetko začali a vedeli riešiť. Takže sú tam najčastejšie zdravotné problémy spísané, sú tam alergie, intolerancie, histaminová, laktózová, ABKM, je tam SIBO, je tam ešte dokonca MCAS, čo je jedno tiež také závažné ochorenie, sú tam kožné ochorenia, je tam štítna žľaza, gynekologické ochorenia, psychika a tak ďalej. Čo sa týka psychiky, tak tam by som vám ešte chcela, ja si tu skontrolujem čas, dobre, rozprávam hodinku. Takže čo sa týka psychiky, ja by som vám chcela ešte uzrejmiť jednu vec, a to znamená, že veľa ľudí, veľa odborníkov hovorí, že 90% serotonínu sa tvorí v črevách. Áno, tvorí sa v črevách, ale to, čo sa vytvorí v črevách, nejde vôbec do mozgu. To, čo sa tvorí v črevách, zostáva v črevách primárne s tým, že vlastne je to na tú črevnú motilitu, na to, aby sa tie črevá pohybovali ako majú. A následne, keď ten serotonín nie je všetok spotrebovaný, ide priamo do pečene a v pečení sa degraduje. A tam to skončilo. Takže s mozgom to nemá nič spoločné.
Na to, aby sa vám tvoril serotonín, potrebujete zložku tryptofán. To je tá zložka, o ktorej som hovorila, že napríklad obsahuje ten banánový prášok a obsahujú aj iné zložky potravy. Ten tryptofán potrebujete na to, aby sa vám tvoril ten serotonín v mozgu, ale nie je to také jednoduché. Pokiaľ máte v strave sa viaže na bielkovinu, čiže dostáva sa vám stravou do čreva zviazanou bielkovinou, potom tie črevné baktérie vám ten tryptofán oddelia od tej bielkoviny. Následne potom vlastne tie baktérie určia, či pôjdu krvou k mozgu, alebo či zostávajú v tom čreve. Ak máte dysbiózu, nerovnováhu, priepustné črevo, proste ak to čreva nemáte v poriadku, tak tie baktérie zoberú ten tryptofán a primárne začnú riešiť ten zápal, ktorý je v tých črevách a vlastne náhojenie a riešenie toho problému v tom čreve. Takže vám už vlastne nezostáva ten tryptofán na to, aby sa vám tvoril serotonín v tom mozgu. To znamená, že preto veľa sa hovorí, že črevo je prepojené s mozgom aj týmto, aj vagusovým nervom, ale aj kvôli tomuto. A keď máte v rovnováhe ten črevný mikrobióm, tak vlastne tie baktérie ho pustia, krvou sa dostáva k mozgu, k tej mozgovo-miechovej tej bariére. No a aj tam ešte superi a bojuje s ďalšími bielkovinami, aby mohol preniknúť do mozgu. Takže tá maličká časť toho tryptofánu sa možno vám dostane do toho mozgu a ak sa vám dostane úspešne do mozgu, tak mozog si z neho vytvorí serotonín. Takže takto to funguje, takto to je s dopamínom, na to potrebujeme tyrozín. Takže niektoré tieto tvrdenia ľudí zavádzajú a vôbec nie je to tak, ako si človek myslí. Nie je to také jednoduché. Takže venujem sa tomu už 7 rokov a snažím sa edukovať ľudí a snažím sa robiť osvetu o tom, aby dostali tí ľudia správne informácie a všetko okolo toho, a aby si proste tí ľudia pomohli. Že aj na základe toho som vytvorila moje produkty nápoje My Mood Superfoods akaciovou, účinnou, jemnou šetrnou vlákninou na podporu vášho zdravia. No a vlastne nakoniec ešte teda tento sprievodca črevným mikrobiomom. Ako som hovorila, je to váš návod k vášmu zdraviu. Ak chcete niekde začať, ak chcete ak sa chcete naviesť na tú správnu cestu, tak určite tento sprievodca je pre vás číslo 1 na to, aby ste teda pochopili, čo sa deje. Je tam toho o mnoho viacej napísaného, ako som vám dnes povedala. Je tam veľmi veľa vecí pochopíte. Dostávam fakt na to veľmi dobré spätné väzby, že zistili tam také veci tí ľudia, že ktoré absolútne ani netušili a začali to riešiť a sa im to podarilo. Ja už budem končiť, nechcem vás naťahovať. Ja toto vysielanie určite uložím. Verím, že si ho potom dodatočne pozriete s tým, že toto prebiehalo, toto vysielanie a aj následne, keď si ho budete pozerať, mám pre vás teda ten malý darček. Ten malý darček spočíva v tom, že mám pre vás zľavový kód, ktorý je na zľavu na všetky produkty, aj na ten e-book, na toho sprievodcu. Momentálne máme nastavený tým, že ste moja skupina, že ste tu mi verní a tak ďalej, tak ja tieto zľavy nedávam vôbec a to božne už 15% zľavu. To znamená, že pre vás iba špeciálne vlastne mám zľavový kód z lásky 15. Ja ho ešte aj potom napíšem do komentáru pod toto video. Tým, že sprievodcu budete mať potom len za nejakých 16 eur a pár centov a takisto aj naše produkty budete mať výrazne lacnejšie. Takže kód nechám nastavený na 2 dni s tým, že môžete si objednať čokoľvek. Samozrejme, ak by ste potrebovali niečo prejsť, ak by ste mali nejaké otázky, tak mi kľudne napíšte alebo mi zavolajte. Preberiem veľmi rada s vami čokoľvek, nasmerujem vás, poradím vám. Ja viem, že ste
unavení ako ja z rôznych ponúk na rôzne e-booky a rôzne kurzy a webináre a rôzne produkty. Každý o všetkom hovorí, že toto je najlepšie a tamto je najlepšie. Ja vždycky dajte na svoj pocit. Takisto som si nakúpila niekoľko e-bookov a bola som z nich v podstate ako keby sklamaná, lebo žiaľ, čakala som niečo viacej ako len teóriu. Sľubujem vám, že tento e-book fakt nie je iba teória. Je to presne všetky kroky viete implementovať vlastne do praxe, do svojho života, tak aby ste si pomohli. A samozrejme popri tom e-booku vlastne máte aj moju plnú podporu, takže čokoľvek viete so mňou prebrať. Takže verím, že sa to na vás valí z každej strany. Ja to chápem, takisto aj tie výživové doplnky sú z každej strany, len treba trošku mať takú, možno dať na ten pocit. Hovorím, ja som si tieto produkty, tieto nápoje vyrobila primárne pre seba. Nebol môjim cieľom predávať alebo ponúkať nejaké produkty, ale potom som si povedala, že dobre, že sú účinné, tak prečo nie pomáhať ďalej ľuďom. A teda aj svedčí o tom, že to pomáha aj to naše teda to svetové ocenenie, aj teda, že spolupracujeme s odborníčkou na výživu a teda hlavne spolupracujem už aj s lekármi, aj s odborníkmi a chodím, prednášam na rôznych konferenciách, takže aj toto je taká možno pre vás záruka nejakej kvality alebo tejto našej značky, tohto všetkého. Určite budete o mne počuť a budete ma ešte vidieť vo viacerých možno podujatiach alebo nejakých projektoch, lebo ďalej sa rozširujeme a chcem rozširovať ďalšie spolupráce hlavne s odborníkmi a lekármi, aby to malo význam. Takže keby niečo, som tu pre vás, keby ste potrebovali poradiť alebo poradiť so zdravotným stavom, poradiť s výberom napríklad produktu, nápoja, ale hovorím, určite vám odporúčam všetkým, keď neviete, kade, ako sa dostať z toho blúdneho kruhu a chcete fakt taký návod na svoje zdravie, na zlepšenie svojho zdravia, tak toto je cesta. Tento sprievodca je určite cesta, takže hovorím, mám ešte teraz nastavený na 2 dní tento zľavový kód len pre vás, takže môžete ho využiť a môžete si zakúpiť aj ten e-book. Takže z mojej strany všetko. Uvidíme, aké budú ohlasy na toto živé vysielanie. Dodatočne, keď ho budú ešte ľudia vidieť a teda aká bude spätná väzba. Ja by som možno chcela udržať takýto trend týchto živých vysielaní možno častejšie s tým, že by sme si potom rozobrali možno nejakú jednu danú tému alebo by sme nechali otvorenú komunikáciu s vami, s tým, že by ste sa ma mohli priamo v tom vysielaní pýtať, že čo vás zaujíma. Takže uvidíme, veľmi rada by som to takto nastavila s vami. Budem sa na vás tešiť, na spätné väzby a teda veľmi sa teším, že som mohla a že sa mi podarilo technicky zvládnuť toto živé vysielanie, takže verím, že sa budeme počuť a vidieť aj na budúce. Prajem vám krásny večer všetkým a teda verím, že som vám priniesla hodnotné informácie. Ak by vás niečo zaujímalo, tak kľudne mi dajte vedieť. Ahojte a pekný večer vám všetkým prajem.